Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. 6 dní pred veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazar, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam hostinu. Marta obsluhovala a Lazar bol jedným z tých, čo s ním stolovali. Maria vzala libru pravého vzácneho nardového oleja, pomazala ním Ježišove nohy a poutieral mu ich svojimi vlasmi. A tom sa naplnil vôňou oleja. Tu jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, povedal: Prečo nepredali tento olej za 300 denárov a nerozdali ich chudobným? Lenže to nepovedal, pretože mu šlo o chudobných, ale že bol zlodej. Mal mešec a nosil to, čo do nich vkladali. Ježiš povedal: Nechaj ju, nech to zachová na deň môjho pohrebu. Veď chudobných máte vždy medzi sebou, ale mňa nemáte vždy. Veľké množstvo Židov sa dozvedelo, že je tam a prišli nielen kvôli Ježišovi, ale aby videli aj Lazára, ktorého skriesil z mŕtvych. A veľkňazi sa rozhodli, že zabijú aj Lazára, lebo preň mnohí Židia odchádzali a uverili v Ježiša. Počuli sme slovo Pána. Bratia a sestry, v atmosfére blížiacich sa sviatkov židovskej paschy, oslavy oslobodenia Izraelitov z otroctva v Egypte, Ježiš začína paradoxne zažívať pocit neslobody. A zosobnením tohto pocitu je postava veľmi blízkeho človeka, učeníka Judáša, ktorého si Ježiš sám vedome vybral a ktorému Ježiš ani nezabráni dokonať zamýšľané dielo zrady svojho majstra. Tragická postava tohto Ježišovho učeníka upútala pozornosť mnohých spisovateľov, ktorí chceli pochopiť motívy jeho konania a aspoň trochu nahliadnúť do jeho životného príbehu. V literatúre nechýbali dokonca ani obrancovia Judáša hľadajúce nejaké ospravedlnenie pre jeho čin. Napríklad vo Francúzsku sa kedysi objavila kniha s názvom Svätý Judáš. Autor urobil z Judáša hrdinu národného oslobodenia Židov. To sa však žiaľ nevydarilo pre politickú nešikovnosť Ježiša, ako uvádza. My sa však pokúsme nájsť ten moment, kedy sa Judáš vlastne od Ježiša vnútorne odvrátil. Celý Judášov život sa podáva v geste jeho zradcovského bosku, ako sme to počuli včera v pašiach kvetnej nedele. Prichádza ako vodca Ježišovi nepriateľov, a napriek tomu vykoná znamenie intimného priateľstva. Asi najplnšie psychologicky túto postavu opísal evangelista Ján. Uvádza o ňom napríklad Ježišové slová, ktoré vypovedal po slávnostnej reči v Kafarnaume, a krátko na to odišlo mnoho učeníkov. Ježiš povedal: Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. A mnohí vtedy povedali: To je tvrdá reč, kto to môže počúvať? A vtedy mnohí z jeho učeníkov ho opustili a viac s ním nechodili. Hoci Peter vyznal za 12, že oni od neho neodídu: Pane, a ku komu by sme išli? Ty máš slova večného života. A my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý. Vtedy Ježiš odpovedal zvláštnymi slovami: Nevyvolil som si vás 12, jeden z vás je diabol. To hovoril o Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, lebo on ho mal zradiť a bol jedný z 12. Zdá sa, že od samého začiatku svojho povolania Judáš mal trochu inú víziu účinkovania Ježiša než jeho majster. A práve tá tvrdá reč Ježiša v Kafarnaume, ako poukazujú niektorí odborníci na Bibliu, toto bol ten bod Judášovho zvratu. Judáš už si nenahovára, že by Ježiš splnil jeho očakávania. Rozhodne sa teda, že v srdci Ježiša zavrhne. A hoci ho zavrhol, predsa čestne nedokázal odísť, ako to urobili v tom momente iní učeníci. A vlastne tento vnútorný odpor voči Ježišovi, spojený s tým, že cynicky zostal v jeho blízkosti, urobil z Judáša tvrdého človeka.
Judášov smutný príbeh budeme sledovať tiež zajtra a pozajtra. V Jánovom podaní počas poslednej večere, potom ako Ježiš znova predpovedal zradu, Judáš sa sám pýta, či je zradca. Ježiš mu odpovedal, ty si to povedal. A Judáš odchádza z večeradla pred ustanovením Eucharistie. A bola noc, dodáva Ján. Po odchode z večeradla sa Judáš objavuje na Olivovej hore na čele Ježišových nepriateľov. A hoci Ježiš predišiel tento Judášov bosk slovami, Judáš, boskom zrádzaš syna človeka a sám seba vydáva do rúk nepriateľov, tak predsa Judáš vykoná svoj hanebný čin. Poboská majstra, hoci sa tento znak ukázal už úplne zbytočný. A v tejto chvíli je na mieste zamyslieť sa, v čom spočíva podstata hriechu zrady. V tom, že Judáš potom, ako Ježiša zavrhol, uzavrel sa do seba a hral vlastne dvojakú hru. Stal sa tvrdý, necitlivý, cynický. A toto dvojité hranie nakoniec zdemoralizuje Judáša. Judáš sa stane vnútorne otrávený diablom. Je to malý, nízky človek, ktorý dokáže iných využiť a na všetkom zarobiť. Ako spomína Ján, berie zo spoločnej pokladnice, robí úskoky. A náznak jeho stvrnutého srdca banáme aj v dnešnej evanjeliovej scéne. S ľútosťou pozerá na márnenie drahocenného nardového oleja, ktorý Mária vylieva Ježišovi na nohy. Je pred Veľkou nocou, ale veď ten olej sa radšej mohol predať a peniaze rozdať chudobným. Už nedokázal vnímať, že Ježiš je tiež človek, ktorému ľudská pozornosť dobre padne. Ježiša už vnímal iba ako muža so železným zdravím, ktorý sa nikdy neunaví, nesťažuje sa, nie je chorý, modlí sa celú noc a ráno ide v plnej sile ďalej. A Judáš sám ponúkne nakoniec veľkňazom, že bude zradcom a žiada za tento čin odmenu. Oni mu dajú 30 strieborných, čo je cena, ako sa píše v knihe Exodus, cena za otrok. Žiaľ, srdce ľudí, ktorí vedome kráčajú dvojakou cestou a majú dvojakú morálku, také srdce sa skazí. Ako hovorí Carl Lewis, že diabol je tiež hlboko otrávený. Podobá sa zda mníchovi, ktorý nedokázal naplniť svoje poslanie a pritom obaja mali na začiatku vysoké ideály a duchovné poslanie. Bratia a sestry, každý z nás môže prežívať chvíle pochybnosti, straty či neistoty. Toto všetko prežíval nielen Judáš, ale aj ostatní učeníci. Ale v takýchto chvíľach či obdobiach nemusíme panikáriť, len sa snažme byť čestní voči sebe i voči Bohu. Takto, aj napriek svojej stratenosti či dokonca morálnej úbohosti, vždy nájdeme správnu cestu k Bohu. Pokiaľ sme otvorení a úprimní, dokonca aj keď podliehame ľudskej slabosti, nikdy nemusíme zostať úplne tvrdý a cynický. Vyprosujme si hlboké vedomie skutočného nebezpečenstva, ktoré vyplýva zo síl, ktoré sa protivia voči Bohu. V každom z nás do nejakej miery pôsobia. Avšak toto vedomie nebezpečenstva má nás robiť ľuďmi pokornými, ľuďmi dôvery a úprimnosti. Prosme dnes Pána, aby sme mali odvahu vysloviť otvorenie pred sebou, pred ním i pred cirkvou naše zlyhania či nevernosti. Pane, daj nám túžbu po čistom srdci. A ak sa ono chce pred tebou uzavrieť, daj nám odvahu otvárať ho znovu a vystaviť ho tvojmu milosrdnému.